Dobrý deň, tak všetkých vítam oficiálne na poslednom cvičení predmetu operačné systémy. A už ľudia prestali prichádzať, tak predpokladám, že to bude taký priemer, hej, 10 ľudí. Tak môžeme asi začať otázkami, pripomienkami. Poďme asi postupne, alebo chce sa niekto prvý začať pýtať, alebo ideme to zobrať klasicky. Podľa ABCD, Google Meetu. Ak má niekto nejakú otázku, tak môže sa teraz opýtať. Robili sme súborový systém minulý týždeň. Zostala vám úloha na simlinky. Čo? V princípe nebola až taká ťažká, ale dôležité bolo pochopiť všetky tie funkcie, ktoré tam sú a správne ich zavolať. Takže to asi bola tá najťažšia vec na tom, že ako to tam zamykať, ako volať. No dobre, máme tu Daniela Jankecha. Ak tu ste medzi nami, tak nám porozprávajte, že čo sa podarilo urobiť za posledný týždeň. Na zdravíčko. Neviem, či sa to dá nejako. Čítal som knihu. OK, dobré. Každý číta knihu nejako. Ale tak to je správne, hej, treba si to prečítať. A potom treba aj tie úlohy robiť. A už týždeň do zápočtovky zostáva. Jan Mikulec, vám sa niečo podarilo? Máte nejaké otázky? Pochváľte sa s bugmi alebo s riešením. A môžete si zapnúť mikrofóny, nech nemusím čakať vždy 20 sekúnd, kým niekto niečo odpíše. Dobrý. Dobrý deň. Tak ako ten? Ja som ešte ani knihu nečítal, lebo som mal iné zápočty a mi to teraz tak vychádza, že kým nemám zápočet v podstate, tak sa učím na ten predošlý. Aha, jasné. Fú, dobre. Tak treba to nejako zvládnuť potom. A ideálne je zo všetkého tak priebežne sa učiť, aby ste potom nemali veľký nátlak na konci. Hej, no len to tak blbo mi vyšlo celé, bohužiaľ. Mm-hmm. Hej, no je toho dosť teraz. A dobre, tak ďalšia na rade je Jana Pochybová. Tá má vždy nejakú zaujímavú otázku, čo si pamätám z minulého cvíka aspoň, tak možno budeme niečo mať. Dobrý deň. No, dobrý deň. Nemám asi otázky, pretože tiež som to nestihla ešte pozerať. Pozerala som si ten akože tu tie funkcie, aj tu simlink, ale ešte som to nejak veľmi nepoňala. Neviem, fakt. Uh-huh. A treba s niečím poradiť, alebo nejaké otázky, môže byť aj z tej knihy napríklad. Neviem, keď tak možno neskôr sa opýtam. Ďakujem. Dobre, jasné však. Na Discorde sme k dispozícii. No a pýta sa Rastislav Kopal. Sedem na to pozrieť. Ako má fungovať Open v rámci Simlink? Systém volania Simlink už mám naimplementované, ale neviem, ako na ten Open. Išiel som na to tak, že ak som zistil, či je príznak O, no, follow, treba prečítať obsah zájnodu. Čo teda bude cesta tomu súboru. Ale neviem, ako rekurzívne volať napríklad takéto systémové volanie z kernelu, keďže tam nedávam parameter priamo na pr. A napríklad, to je ako koniec vety. Hej. Čiže, čo vlastne, no, začneme s tým no follow. Čiže keď tam máte no follow, tak vtedy by ste mali vlastne nerobiť tú prácu s otváraním Simlinku, čiže vtedy sa nič nemení, vtedy s tým pracujete ako s bežným súborom, ak si dobre pamätám. Nás skôr zaujíma, že čo sa deje, keď
tam nie je nastavený ten oh no follow a zistíte, že sa jedná o symlink. Vtedy musíte prečítať ten obsah toho symlinku a ten vás znaviguje na nový súbor a potom prečítate obsah toho nového súboru, zistíte, čo to je, či je to symlink, ak je to zase symlink, tak pokračujete ďalej a pokračujete ďalej, až kým to nebude buď súbor alebo priečinok. Čiže budete tam mať cykl, že kým tento súbor je symlink, tak rob s tým. A samozrejme, treba si tam dať nejakú kontrolu kvázi cyklov, lenže v tomto prípade je to kontrola cyklu, zdalo by sa rekurzívou. Hej, aj rekurzívou by sa to dalo, len myslím, že v tomto prípade je to výhodné asi skôr tým cyklom. No poďme sa pozrieť do kódu a tam to možno bližšie zistíme. Idem sa svičnúť na seminár. Čo to bolo? FSA? Som si to neuložil? Aha. Nedodržujem správnu nomenklatúru. Kernel FSA. A tam to nebolo, že to bolo sysfile. SysOpen. A v tomto SysOpen vlastne tu sa vytvára súbor. Táto vetva nás nezaujíma. Bude nás zaujímať táto vetva. No a to normálne otvoríte, ten súbor. Tu zistíte, že či sa jedná o symlink, čiže to by sme dali, že pokým je súbor symlink, alebo no, musíme začať asi opakuj. Toto načítaj. A ak je súbor symlink, prečítaj jeho obsah a vlož do path a dáme continue. No a niekde musíme urobiť ten break, kde by to bolo dobré. A tu sa nám kontroluje ten tdir. Asi sa pozriem do ťaháku zase. Nech to tu teraz nevymýšľam a nevymyslím to zle. Kde je ten open? Uh-huh. No samozrejme, ešte tam ten oh no follow treba skontrolovať. Uh-huh. Continue, ak nie je break. Asi takto nejako. To je taká zjednodušená verzia. Tuto by ste mali skontrolovať ešte zároveň, že ak je súbor symlink a nie je nastavený príznak oh no follow a potom sedí. Prečíta sa jeho obsah a potom sa urobí continuity z hora. Samozrejme tam treba ešte spočítať tie cykly, že ak prejdete nejakú hranicu, tak treba skončiť. Ja som si tam dal hranicu, že 10. Že ak je hĺbka 10, tak idem von odtiaľ. Vrátim chybu.
Dobre, no pozrime, že či nejaké otázky nepribudli, som si to... Ešte pri práci s diskom si treba dať pozor na to, aby to bolo v rámci transakcií. Mm-hmm. Tie OP, bagy na end, tak hej, pri chybe treba vrátiť. Pri chybe treba ukončiť tú transakciu. Aj to, ale aj pri tej rekurzii, že keď ich tam bude teda veľký počet opakovaní, tak sa to nemusí do transakcie zmestiť, ale zasa v tom prípade, no, treba na to nejako myslieť, vhodne zvoliť. To je dobrá pripomienka. Ja myslím si, že som to neriešil a že som to robil v jednej veľkej, ale potom, ak by ste to chceli riešiť, tak treba potom tento begin OP tu niekde ukončiť, dajme tomu za týmto a potom začať nový. Trošku to prerobiť, aby pri každom skoku z toho simlinku začala nová transakcia. Asi tak najlepšie. No, skôr asi malé číslo tých rekurzií, aby sa to zmestilo do tej jednej, lebo myslím, že ten create musí byť spolu s ostatnými vecami v rámci tej jednej transakcie kvôli atomicite operácie. Takže tam je nejaké odporúčanie v návodoch, že aké číslo zvoliť. Hovoril si o desiatke, asi to tam tak bolo, že? To som si ja dal tú desiatku. Mne sa zdá, že niečo bolo v tých návodoch, že také nejaké číslo, dá sa to pozrieť. Takže malo by to stačiť. Mne sa zdá, že som to tam nevidel, ale idem pozrieť. Aha, na pre 10. Tak, je to tam. Dobre, tak pomohli sme týmto. Bude to stačiť. V tomto prípade, to bol cyklus. Nejedná sa o rekurzívne volania. Ale ako rekurzívne ideme cez tie simlinky, no tak by sme to mohli nazvať. Dobre. Vo všeobecnosti, kto chce použiť rekurziu, môže, len si musí správne napísať funkcie, pretože sa jedná o tú istú konštrukciu. Každý cyklus sa dá zapísať rekurzívne a opačne. No dobré, tak snáď, neviem, nedostal som spätnú väzbu, snáď to pomohlo. Dobre. Paráda. Jozef Mutiš nám už napísal, ak máš nejakú ďalšiu otázku, tak... Asi nie, asi kodím zatiaľ ten file systém, nedostal som sa k simlinku, ale ak sa môžem spýtať, prečo tam je odstavenie po tých 10 cykloch? Lebo simlink by mal vedieť ukazovať na simlink, ktorý ukazuje naspäť na ňu, čiže tam nevidím problém, že by som sa nejako zaciklili. Keď tam vznikne cyklus, že ten simlink ukazuje, ak by ukazoval na seba, alebo ak by to bol nejaký dlhší cyklus, čo ja viem, že jeden ukazuje na súbor, A ukazuje na B, B ukazuje na C, C ukazuje na A, tak by, keby sme tam nemali to obmedzenie, tak by sa to do nekonečna cyklilo, nikdy by to neskončilo. Keby sme tam samozrejme ten príznak oh no follow nemali. Čiže v tomto prípade je potrebné niekedy skončiť. Takisto v návodoch tam je poznámka k tomu, že môžete implementovať detekciu cyklu, ak chcete, a nemusíte potom obmedzovať na hĺbku prechádzania. Tak by to bolo potom ideálne implementované, že nie, lebo toto je taká primitívna detekcia cyklu, lebo môže byť, čo ja viem, aj 100 simlinkov, hej, a ten stý už bude ukazovať na skutočný súbor. Ale tu skôr je tá kontrola tých cyklov. Dobre, tak snáď v pohode.
kolega Juraj Rak. Nejaké otázky? Tak sú. Nemám otázky, ani sa nič nepodarilo urobiť, alebo... Nič nepodarilo, tak všetko podarilo. Aha. Aj tak sa dá na to pozerať, že? No dobre. Karolína Ohradzanská, nejaké otázky alebo pripomienky, alebo ak sa chcete pochváliť s niečím, čo sa podarilo. Super. Michála Štetáková, nejaké otázky, pripomienky. Nikol Kozlová. No, dobré. Tak tým Simlinkom sme to asi všetko vysvetlili, ale ten Simlink mal tam viacej časti, tuším, že? Tak ak by niekto chcel ešte. Peter Víg. Tak treba čím skôr. Ten zápočet sa blíži. No a posledný asi, ak niekto... Tipy na zápočet? Máme nejaké tipy na zápočet? Trináct? To je ten tip? Dobre teda, no... Neviem, typy, ako vo všeobecnosti, áno, 13 je správna odpoveď. A vo všeobecnosti platí, že no, to, čo som už veľakrát opakoval, že treba si urobiť tie úlohy, naprogramovať a potom máte vlastne ten základ na to všetko ostatné. Čiže keď máte urobené tie úlohy, tak rozumiete aj tej teórii a... Ak ste sa zúčastňovali prednášok, dávali ste pozor priebežne, tak by to nemal byť problém. No a treba sa zamerať na to, čo sme robili. Tak ako pán prednášajúci už povedal, včera na prednáške, takže pozrieť si tie úlohy a z toho to bude. Čiže je to dobre, jasne ohraničené, že na čo sa môžeme pýtať. Ak ideme spätne, tak vlastne, no čo tam všetko bolo. Dajme si také iba krátučké opakovanie tém. A dve veci sa týkali virtuálnej pamäte. CoFog a MMAP. A to už máte viac menej aj z tej lenivej alokácie naučené. A dve sa tak týkali, ten Mmap sa toho súborového systému týka tak okrajovo, takže súborový systém, no a potom zámky. Čiže to obsahu, akože ak by sme to na také veľké diely rozdelili, že máme virtuálnu pamäť, zámky, samozrejme, no boli tam ešte vlákna, čiže nejaké to ošetrovanie výnimiek, a súborový systém, takže to sú tie hlavné časti, ktoré sa tam treba popozerať. Čo som začal? No a kolega... Aha, Rastislav Kopal sa pýtal na začiatku, že? Takže všetko sme asi prešli, každého. Neviem, niekto sa objavil? Kto? Pozrieme, dobre. Neviem, či sa niekto objavil, asi nikto. Máme urobenú prezenčku, tak už sa môžete pýtať na nejaké iné otázky, ak máte nejaké otázky zo života. Ak nie, tak to asi zabalíme. Tak ešte chvíľu počkám. Ešte by sme mohli zistiť, že koľky sa zapojili do riešenia Adventis. Čo to je?
Advent code, že? Advent of code. Niekto sa zapojil? Neviem, aby sme to videli, podľa mňa by bolo dobré, keby si dal ten kód tvojej súkromnej leaderboardu do Discordu a potom budeme vidieť, kto sa tam pridá. Tak... Aha. Dobre, však, ale jedná sa o túto stránku. No, to sú štatistiky, ale v podstate to je... V podstate už to bolo na Discorde, tak niekto z prítomných sa zapojil? Asi z týchto nie, ale tam som pozeral, že niekto sa... Niekto to lajkoval. Alebo aspoň reagovali na to. Kde to je? Všeobecné. Malo ísť asi do off-topiku skôr, ne? Aha. Jozef to pozeral. Tí, čo to lajkovali, tak tu asi nie sú. Dobre, však veď keď skončia tie záležitosti so zápočtami, tak potom si môžete dať také algoritmické úlohy odtiaľ. Je to celkom zaujímavé. Ale ináč to sa dá urobiť za takých každé ránko, koľko? 10-11 minút zatiaľ približne to trvá. Dnes 25, ale to bola výnimka. Ako komu? Nie tak tých 15-20, lebo predsa len som starší, takže mi to chvíľu trvá. A potom už uvidíme, aké to bude ďalej, či to bude ťažšie. Ale samozrejme, je to celkom... Dobrá zábavka. Aspoň to tak človeka nabudí potom, že ráno si to dá, Advent of Code, a potom môže ísť programovať operačné systémy. Dobre teda. Tak, ďakujem za účasť, 12 ľudí. Ak by boli nejaké otázky, stále platí ten Discord a všetky tie ostatné veci. Bolo mi cťou viesť cvičenia z tohto predmetu. Lúčim sa s vami a budúci týždeň sa chystá zápočtovka o 8. Nezabudnite si privstať. Všetko odo mňa. Dovidenia. Dobrý deň. Vítam všetkých divákov cvičení z operačných systémov. Máme tu 8 ľudí na začiatok. Dám zdieľať obrazovku a môžeme sa pustiť do toho, ak máte nejaké otázky. Ešte predpokladám, že možno prídu nejakí ľudia. No, prvú otázku, že na čo je dobré anonymné mapovanie? Na čo je dobré anonymné mapovanie? Anonymné mapovanie čoho teraz? Musím sa zase do toho dostať. Skúste priblížiť tú tému, z čoho to je. To bolo v nejakej prednáške? Memória, akože mapovanie pamäte, hej, ale že čo sa po tým myslí, to anonymné. Zatiaľ ani ja neviem. Ideme pozrieť prednášky. Ak niekto vie, tak môže povedať alebo napísať. Škoda, že tu nemáme pána prednášajúceho, aby nám hneď vedel poradiť. A kde ste začuli ten termín? To ma zaujíma. Anonymné mapovanie.
Tak nič teda k tomu. Aha, niekde som videl takýto termín, nevedel som, na čo to môže byť dobré. No ani ja neviem, že odkiaľ je ten termín, to by ma zaujímalo, potom by som vedel aj dovysvetliť. Keby som vedel celý ten kontext. Anonymné stránky? A to kde bolo? Ako, keď je niečo v computer science anonymné, tak sa väčšinou nazýva to, že keď to nemá meno, keď sa to nejako nepomenuje, že proste ten objekt existuje a používa sa bez mena. Čiže väčšinou také na jednorázové použitie. Ako napríklad anonymná funkcia. Lebo môže byť anonymná trieda. Pribúdajú nám tu otázky, ja sa hneď na to pozriem, len ešte rozmýšľam nad tým. No, keď to nájdete, dajte vedieť. Ak to ja nájdem, tak tiež dám vedieť do Discordu. Ale momentálne neviem, čo to je. Stiahnem si potom, nemám všetky prednášky v priečinku, keby som ich mal naraz, tak dám vyhľadávanie vo všetkých tých prednáškach, že anonymné mapovanie, ale teraz to nemám, tak sa mi to nedá pozrieť. Takže ale dajte vedieť, ak zistíte, že odkiaľ to je. No a poďme na ďalšiu otázku, ktorá tu pribudla. A ja by som sa chcela spýtať na druhú úlohu. Mohli by ste ma prosím naviesť, ako urobiť úlohu systému volania Simlink. Čiže otázka je teraz iba ohľadom Simlinku, hej? No už tu máme aj nejakú odpoveď, ale už som začal s týmto, tak potom sa k tomu vrátime. A niečo konkrétne z tej úlohy, alebo všeobecne? Na predchádzajúcom cvičení som niečo hovoril k SysOpen. Hlavne čo do tej funkcie, čiže Simlink, hej? Lebo treba upraviť viacej funkcií, aj Open treba upraviť a Simlink, no ale ak Simlink, tak pozrieme sa na to. I toto si nechám tu a minimalizujem, aspoň nebudem vidieť otázky na chvíľu. A otvoríme si stránku a prejdeme si ten kód, že čo tam treba. Veľké súbory už máme za sebou. Dobre, čiže budem sa sústrediť na Simlink teraz. A čiže Simlink definujte. Teraz čo do toho dať? Vytvorí nový symbolický odkaz umiestnený na path, ktorý bude ukazovať na súbor target. Na úspešné vytvorenie odkazu nemusí cieľ existovať. Cestu k cieľu musíte niekde uložiť napríklad do dátových blokov inode. Návratová hodnota je v prípade úspechu nulová, v opačnom prípade minus 1. Čiže keď sa pozeráme na ten Simlink, tak čo by sme mali urobiť? Mali by sme vytvoriť nový súbor, ktorý bude umiestnený na tejto ceste path, pričom pri tom súborovom systéme si treba uvedomiť, že vytvorenie súboru je niečo iné ako umiestnenie súboru. Samotný súbor je inode a umiestnenie súboru je dentry. Čiže na vytvorenie súboru musíme použiť funkciu na vytvorenie inodu a na vytvorenie na uloženie súboru v adresárovej štruktúre musíme zase použiť funkciu, ktorá slúži na prácu s dentry. Čiže potom, keď to budete mať, tak do toho súboru, čiže do toho inodu zapíšete cestu. Tá cesta bude target a keď to budete mať hotové, tak všetko uzatvoríte. Čiže
Skúsim sa pozrieť ešte, že ako som to ja písal, že či som na niečo nezabudol náhodou. A malo by to byť celkovo. Ukážem ešte aj v kóde, že ktoré funkcie treba volať. No dobre, takže funkcie nás hlavne bude zaujímať file system, ale skúsim sys file otvoriť najprv, ale nie som v tomto v XV6, že? Tak. Čiže chceme, ten Simlink by mal vo všeobecnosti vyzerať tak, že vytvoríte nový inode, uložíte do neho tú cestu a nalinkujete ho, uložíte ho do správnej na ten path. Čiže odkaz bude umiestnený na path a cieľ, ten target bude uložený v tom inode, vo vnútri. Normálne tie bajty toho, tej cesty. No a čo by nás mohlo tak zaujať? No, ja som to začal robiť takým štýlom, že ja som skontroloval, že či už tá cesta existuje, čiže tam nás môže zaujať napríklad tá funkcia create. No a také, ja som dobral asi túto create ako taký vzor, keď som to robil. Čiže tá create na začiatok sa pozrie, že či máme i parent, načíta inode rodiča, alebo inode toho rodičovského adresára. Čiže keď máte nejakú cestu lomítko home lomeno user lomeno file.txt, tak ten user je rodič toho file.txt, čiže to je rodičovský adresár. Takže toto nám vráti ten daný inode toho adresára. Potom tu sa ten create pozrie, že či v tom adresári DP existuje to meno. Ak neexistuje, tak hej, ak existuje, tak sa niečo vráti, lebo samozrejme create slúži na nejaké vytvorenie. No a ja som z toho zobral iba to, že ak to existuje, tak ja som tam vrátil myslím, že hej, minus jednotku, že ako, že už to existuje, že sa snažíš prepísať niečo, tak vráť minus jednotku. Teraz si nie som istý, že ako to funguje v Linuxe, že či som išiel dobrým spôsobom, ale môžeme si to overiť. Toto je len tak pre zaujímavosť. Hej. A chceme vytvoriť nejaký link symbolický a pozrieme sa na poradie tých operácií, lebo na to vždy zabudnem. A čiže prvé je target a ďalší je... Aha nie, najskôr je target a potom je link name. Čiže target môže byť hociaký, čiže napríklad target bude hello a link bude link.lnk. Prípony sa v Linuxe väčšinou nepoužívajú, ale to som tam dal iba
aby to bolo jasné. Vidíme, že je červený, že vlastne neukazuje na dobré miesto. Keby som to znovu spustil, hej, tak mi vynada. Tak som to dobre implementoval. Čiže kontroloval som najskôr, čiže využil som tieto dve funkcie. Peer lookup. A potom... môžeme vytvoriť ten nový inode. To vytvorenie inode je zase tu, ialloc. A nezabudnite, že aký typ vytvárate, musíte si tam pridať ten nový typ symlink. A potom, keď to máte, tak tu sa pridajú informácie o zariadení. A v tomto prípade 0,0, jednotka na začiatok, nebo je to jedna cesta ukazuje na ten súbor, bude ukazovať ešte. No a potom namiesto tohoto, samozrejme, toto je ten create, ale tam otvoríte ten inode na čítanie, to znamená, no, otvoríte. Do neho rovno zapíšete, čiže tak ako som ukazoval v no, neukazoval som to priamo, ale ako som hovoril na dnešnom seminári o načítaní súboru, tak tam sa použije tá funkcia readE, prečítaj z inodu. Hups, nie, zápis, writeE. A potom zapíšete tam tú cestu. Môžeme si pozrieť, ako tá writeE vyzerá. Čiže tá writeE, dáva sa tam inode. Či to ide z užívateľského priestoru, ten zdroj. A zapíšete tam adresu, a kde je uložený ten reťazec. Myslím si, že toto je dobre výhodné, lebo no, závisí, či ste si skopírovali ten reťazec z užívateľského priestoru. Dá sa zobrať buď adresa, alebo priamo potom, ak to máte už nakopírované v jadre, tak potom rovno z jadra. Offset, to bude nulový v tomto prípade a počet, čiže dĺžka toho reťazca. Samozrejme, treba tam dodržať tie zamknutia, odomknutia, čiže keď sa pozriete, že ako sa... je tu nejaké využitie v RIDE. Keď máte alokovaný ten inode, pozrieme ialloc, tak ten ialloc sa vráti... A ty sa zamknutý? Vráti sa tu z iget. Potom minimálne aj put tam treba zavolať na záver, ale myslím, že ja som tu volal aj unlock put a niekde som musel zamknúť. Aha, jasné. Tu je zamknutý. Takže tam je zamknutie. Keď to dokončíte, tak odomknete, znížite počet referencií. No a na záver potom zostáva tá posledná vec, kde sa ten inode zapíše do toho súborového systému. A to je táto funkcia tu nižšie, buď táto alebo táto, dirlink, čiže zapíše nie do súborového systému, ale zapíše do konkrétneho priečinku. Čiže DP by mal byť ten priečinok, čiže to ste si načítali vyššie, v tomto name parent, name bude názov, ten zase vám vytvoril ten name parent, čiže tento name je vlastne výstupný argument, to do toho tá funkcia zapíše poslednú zložku cesty, čiže to, čo je za posledným lomítkom, to je ten názov. No a uloží sa to tam, odomkne a hotovo. Čiže samozrejme potom ešte treba... robí sa to tu v rámci operácie, lebo keď robíte nejaký zápis, tak treba samozrejme začať novú transakciu a ukončiť.
inšpiráciu treba hľadať napríklad tu, ktorá je toto funkcia. Sys unlink. Tu sa niečo zapisovalo. Vidíme, že celkovo tá operácia alebo tá transakcia začína tu a potom končí pred returnom tu. Čiže aj to tam treba dať. Takže tieto veci. Ale základ je, že sú to tie tri. Čiže získanie rojčovského adresára, alokovanie inodu, zápis inodu a štvrtá vec, uloženie do priečinka. No, pozrieme sa, či neprišli nejaké otázky medzičasom, keďže som si dobre okno schoval. No, nič neprišlo. Tak dajte vedieť, že či to je OK, to vysvetlenie. A ideme. A už je to jasnejšie. Takto som rád. A môžeme sa posunúť ďalej. No ja sa vrátim k tomu, čo je to anonymné mapovanie, nám píše Adam Moritz. A zo Stack Overflow. Anonymné mapovania. Aha, jasné, hej. Čiže nie sú kryté súborom. Čiže file descriptor a offset nie sú použité. Teraz rozmýšľam, že ako sa to dá užitočne použiť. Určite sa to dá nejako výhodne použiť, len opýtame sa manuálu. Tu je, aha. A to je asi skopírované z tej manuálovej stránky. Inicializované na nulu. To je ako taká alokácia pamäte, viac menej potom. By ma zaujímalo potom, že čo sa stane po odmapovaní, že či sa to niekde uloží, alebo niečo také. Viac info nie. Tak nám to nevysvetlí, na čo to je. Hej, ale ďakujem za toto priblíženie, takže kolega Žombor má už k tomu odpoveď. Ale toto je niečo, čo vlastne sme nemali ani na cvičení, ani sme to neimplementovali, takže myslím, že z tohoto otázku nemusíte očakávať. No, ďalšia otázka. K časti veľké súbory, vedeli by ste znázorniť, ako bude vyzerať pozmenená kompozícia dinode v porovnaní s klasickým, ktorý je predstavený, ktorý je zobrazený na obrázku 8.3 v knihe. Neviem si to predstaviť. Kompozícia dinode. A to sme kreslili, nie? Celý čas minule na seminári tie tabuľky, ak si dobre pamätám. Dinode. Kompozícia. No, neviem teda, že k čomu je tá otázka, ale vlastne jediné, čo sa vlastne v tom inode sa nezmení nič. Kompozícia štruktúry bude úplne rovnaká, len význam tých položiek sa zmení. Čiže pozriem v tej knižke najprv, to bolo, že obrázok 8.3. Hmm.
To je štruktúra XV6 súborového systému. A čo sa tohoto týka, tá štruktúra, to ukážem, táto štruktúra, čo sa nad tým zamýšľam, ale tam by sa nemalo nič zmeniť, lebo tá samotná štruktúra toho inodu tiež sa nezmení. Sa už opakujem, že sa zmení iba význam tých hodnôt, že predtým tam bolo 11 alebo 12 priamých blokov a jeden nepriamy. A potom tam bolo 11 po našej úprave, 11 priamých blokov, jeden nepriamy a jeden dvojito nepriamy. Čiže celkový počet tých odkazov na bloky stále zostával 13. To znamená, že ani veľkosť toho inodu na disku sa nezmenila. Jediné, čo teraz vlastne sa zmení, že môžete uložiť väčší súbor, to znamená, že miniete viacej týchto dátových blokov na jeden súbor. Že jeden inode môže ukazovať na viac tých dátových blokov. Ale ako kompozícia, že by sa toho zmenila, to nie. Tak. Hádam, som to odpovedal zrozumiteľne, dajte vedieť. Tak, dobre, páči sa. No, otázky. Áno, áno. Môžem ja na chvíľačku tak narýchlo sa opýtať? Á, počúvam. Ja by som mal len tak započtať tak rýchlo otázku, že ja na Discord je písané, že to bude také isté ako prvý zápočet. Máme tak očakávať, že takisto 7 otázok za 3 body? A počet otázok neviem, či bude ten istý ešte, ale ako štýl otázok, že bude ten istý. To sa to ostatní myslí. Ale počet otázok približne asi rovnaký. Najlepšie bude, keď sa opýtate pána prednášajúceho. Ale tých otázok nie je ako nejako oveľa viac vymyslených, takže myslím, že to bude tiež v nejakom takom duchu. Dobre, ďakujem. Páči sa. Dobre, a teraz otázka Adama Ružičku. Ja by som sa chcel spýtať, ako overiť správnosť implementácie trojito nepriamých blokov. Overiť správnosť. No, musíte si napísať testovací program, ktorý zapíše toľko dát, koľko sa zmestí do tých trojito nepriamých blokov. Ale musíte si asi zväčšiť aj ten súborový systém. Teraz nie som si istý, že koľko sa tam to zmestí. A takže postup by mal byť následovný. Pozriete si ten test. Dáme si... už som vo file systéme. Takže grade lab fs. To bol big file, že? Takže musíme ísť do user big file. No a v tom user big file si všimnite, že čo sa deje. Ten user big file musíte prepísať, aby, lebo ten user big file čo robil? Zapísal 65 803 blokov. Musíte si vypočítať, koľko vaša implementácia s tými trojitými blokmi zaberie ten súbor, koľko blokov. A musíte teda pozmeniť tam tie konštanty tak, aby to zapísalo toľko tých blokov. No, ako sa to dá robiť? Tu máme open big, blok sa rovná 0. Áno, čiže iba toto číslo budete musieť zmeniť, lebo čo ten program robí je, že stále zapisuje, až kým ten write nepovie, že dosť, že už viacej nedá. No a potom skontrolujete, že či to sedí s tým číslom. No, ale nebezpečná vec je, že teda či sa to do toho súborového systému vôbec zmestí. Takže musíte si zistiť zase, že aký je veľký ten súborový systém, to si musíte zistiť v tom programe MKFS. Čiže to je MKFS
vlastne nás zaujíma, že koľko tam tých dátových blokov sa zmestí. OK. Niekde tam bola taká aj tá špeciálna konštanta, čo pri tom FS labe to celé zväčšila. Alebo možno sa tam ten súbor zmestí, no. Skôr asi nie. Kde sú tie bloky? Aha, tu je FS size, no. Že sa nepozriem hneď na začiatok. Tu je, 200 000 blokov. Vypočítate si, že koľko bude zaberať ten súbor veľký a musíte navýšiť to číslo, aby bolo väčšie. Čiže toto je 200 000, ten náš súbor, ten má 65 000 a trojito nepriame bloky, to budú vlastne 256 krát 256 krát 256, že? To bude celkom dosť. No a samozrejme plus ešte tie, ak tam budete mať dvojito nepriame, no asi dvojito nepriame nebudete mať, asi iba ten, neviem ako to bolo, to je z tej bonusovej úlohy, nie? To potom si treba aj ten test tak urobiť, aby otestoval tie trojito nepriame bloky. Samozrejme, že to je dlho potrvá, ale v tej bonusovej úlohe treba aj test k tomu ovšem pridať, ináč sa to nedá overiť. No, ten test som ukazoval. Neviem, kedy si prišiel. Či to je iný? Nie, že len aby sa na to nezabudlo. Áno, aha, to je ten test, len že ho treba samozrejme upraviť vhodne, aby... Iba toto teda, číslo. Treba toto ho použiť. Číslo. Áno. Tak, hej, to som ukazoval. Hej, dobre. Čiže áno, jednak hej, test a potom neviem, koľko to vychádza, nechce sa mi vyťahovať kalkulačku, ale hej, nejako podľa toho, ako budete mať tie, že či tam budú aj dvojito nepriame, ale myslím, že no, to som sa pozrieť na to zadanie. Aha, no. Čiže musíte sa rozhodnúť, že či to bude, že priamy a potom nepriamy a trojito nepriamy, alebo priamy, nepriamy, dvojito nepriamy, trojito nepriamy. No, tuto to nie je definované, takže ako to si zoberiete, tak to urobíte. Dobre, ale tak myslím, hej, zase dajte vedieť, že či to bolo jasné. Super. Dobre, takže otázky plynú zatiaľ, že mám taký pocit, ako keby sa každý niečo opýtal, ale asi sa len predsa opýtam, keď to klesne záujem. Ak ešte niečo nebolo jasné z toho file systému alebo nejaká otázka, tak pýtajte sa pokojne. No, tak poďme pozrieť teda na ten zoznam, keď už nikto nemá otázku. Dobre, Adam Moritz nám písal, Adam Ružička písal, Dávid Soky nám asi nenapísal, tak sa pochváľte, že čo máte nové, alebo čo máte urobené. Dobrý deň. A dobre, tak žiadne otázky. Hanna Hryharovská, nejaká otázka? Alebo ako sa vám darilo?
Aha, hej, že vlastne už bolo odpovedané na vašu otázku. Dobre, nemá. Jakub Bučka, niečo sa podarilo urobiť. Tak bez otázky, dobre. Aha. Tomáš Popík sa pýtal? Ani neviem. Počuť ma? Ho. Áno. Lebo ja som už dačo hovoril a neviem, asi mi nešiel mikrofón, som to tu rozprával asi 5 krát. A dúfam, že to nebol u mňa problém, lebo sa ospravedlňujem, ak som nepočúval. Ja som to refreshol a už to ide. Tak. Uh-huh. Dal som tam otázku do chatu. Neviem, aha, jasné, dobré. Ku tej úlohe Bcash ešte raz, acquire sleep, ktorý je na ten buffer. Aha, že na čo to je, hej? Áno, áno, lebo tam neviem, dačo, že on sa potom odomýka v tom release, keď už s ním nie, keď už to vlákno s tým bufferom nerobí, alebo nejako takto. Áno, áno, presne tak, keď už uvoľní, lebo ten buffer môže používať vždy iba jedno vlákno, naraz, lebo tak zase by si do neho zapisovali. Ale používa sa tam sleep block, aby lebo tá práca s bufferom je o dosť pomalšia ako všetky iné operácie na procesore. To znamená, že keď náhodou príde vlákno k tomu bufferu, keď už si ho nájde a zistí, že už ho niekto používa, tak je lepšie radšej zaspať, lebo nejakú dobu to bude trvať, kým do neho všetko zapíše, ako keby mal naživo čakať a cykliť sa tam a zbytočne míňať tyky procesora. Potom na čo sú na ňoho referencie, keď vlastne on musí tak či tak čakať? Že tie referencie, že koľko vlákien ho používa, či to nie je na to tá referencia? V tomto prípade nie. Jeden blok môže... No, jeden blok naraz môže používať iba jeden, ale požiadať oň a držať si ho, aby bol v tej keške, o to si môže požiadať hocikoľko vlákien. Okay. Čiže to je iba jednak áno, na držanie toho bloku v keške a keď s ním idete pracovať, aby ho niekto náhodou nevyhodil. Čiže je to také zefektívnenie tej operácie, že kým sa to dá, nech to zostane v pamäti a až potom, keď všetci skončia, až vtedy sa to zapíše na disk. Dobre, ďaká. Páči sa. Tak. Kde som skončil? Aha. Dobre, už som bol asi na konci, že? A ešte ani nie. Vladislav Rajčány sa pýtal. Á, dobre, no. Tak, nemáte na výber, už som aj hovoril asi na minulom cvičení, že, hej, že zápočtovka sa blíži, takže budete musieť sa na to kuknúť. Matúš Hudák. Momentálne pracujem na úlohe číslo 1. Podľa semináru, ktorý ste robili, takže momentálne mám žiadnu otázku. OK. Peter Cibor, pýtal sa niečo, alebo chce sa opýtať? Asi nám napíše. Haló, haló, počujeme sa? O, počujeme sa. Dobre. No, ja akurát riešim simultánne s týmto cvikom tie file systémy. A asi to tu neodznelo, ale prečo potrebujeme tie nepriame mapovania a dvojité nepriame mapovania? Ako odhadujem, že možno kvôli nejakej rýchlosti alebo sa lepšie ukladá ten súbor potom v pamäti, ale zatiaľ mi to není celkom jasné. Mm-hmm. To je niečo ako pri tabuľkách stránok, lebo koľko máte tých... Začneme s tými priamými záznamami, ktoré máte v
To sú tie, ktoré rovno ukazujú na ten dátový blok. Tak koľko máte tých záznamov, tak taký veľký súbor môže byť. No, ale iNode ako štruktúra má pevnú veľkosť. To znamená, že keby sme tam mali iba priame tie bloky, tak iNody by museli byť naozaj veľmi veľké, aby sme vedeli pokryť, čo ja viem, nejaký obrovský súbor, 4 GB alebo koľko. Preto vlastne niektoré súborové systémy majú aj takéto, no, nevyplýva to priamo z toho, ale tak obmedzenia veľkosti súboru vyplývajú práve z týchto štruktúr interných. Takže by sme museli mať veľmi veľké iNody, aby sme vedeli pokryť napríklad 4 GB súbory, ale také isté veľké iNody by sme museli mať aj pre nejaké maličké prťavé súbory so pár bajtami. Čiže to by bola zbytočná strata alebo zbytočné využitie priestoru na disku. Tak na to potom, preto je tam určitý počet tých priamých blokov, aby sme vedeli to, no, pristúpiť k tým dátam priamo. A potom zvyšné, ak sú nutné, ak je ten súbor veľmi veľký, tak potom sa naplní ten nepriamy blok. Ďalšia taká vec, ktorá tu ide do hry, je rýchlosť prístupu. Lebo keď chcete ísť do toho priamého bloku, tak to máte okamžite, lebo už iNode máte načítaný v pamäti. Ale ak chcete ísť na tie vzdialenejšie časti, tak musíte najskôr načítať blok s tými nepriamými odkazmi. A ak máte napríklad dvojito nepriame mapovanie, musíte načítať prvý blok dvojito nepriamy, druhý blok nepriamy, a až potom sa dostanete k tomu dátovému súboru. Čiže tam zase je to tá, idú tie dve sily proti sebe, jednak výkon versus využitie pamäte. Čiže je to taký balans medzi tými dvoma vecami. Takže odpoveď na tú otázku, myslím, že prečo potrebujeme tie nepriame, dvojito nepriame bloky, aby sme vedeli ukladať aj veľké súbory bez nutnosti mať obrovské iNody, ktoré by zbytočne zaberali priestor na disku. No a tak to je tá skrátená odpoveď. Nedalo by sa mať veľké iNody a nejak nulovať tie časti, ktoré nie sú potrebné? Že? Nulovať... Pointer by tam bol, hej, že tam, kde ten súbor končí. Tu je zase ten problém, že ako ukončiť ten iNode. Čiže to by ste museli mať nejako pokryté v tom súborovom systéme. Čiže tá značka by musela byť jednak komplexnejšia, lebo by sa nemohla vyskytovať nikde inde. Asi taká nula by nestačila jedna, lebo nul je plno na disku. Takže niečo by tam musela byť nejaká špeciálna ukončovacia značka, alebo by ste si, možno by sa dalo uložiť veľkosť toho iNodu. Aj takto by sa to dalo riešiť. Ale to je zase iný pohľad na návrh. Teraz už neviem, ako to riešia také tie súborové systémy ako EXT, 3 alebo NTFS. Môžete si pozrieť potom na Wikipedii alebo niekde, že ako je to uložené. Ale áno, ten variabilný spôsob je lepší, ale zase čo je problém pri tomto variabilnom princípe? Musíte načítať dve veci. Musíte najskôr načítať veľkosť, alebo musíte sledovať, načítavať postupne, až kým nie je tá konečná značka. Čiže tak či tak zase strácate určitú efektivitu oproti tomu, keby to bola pevná veľkosť iNode. Čiže zase ste na tom balanse medzi tým výkonom a pamäťou. Možno dobrá otázka, ale čo je rýchlejšie, ten dvojto nepriame mapovanie alebo trojto nepriame mapovanie? Dvojto, lebo musíte načítať tri bloky celkovo. Jeden ten dvojto nepriamu tabuľku, potom nepriamu tabuľku a potom ten samotný dátový blok. Keď máte trojito nepriamy, tak musíte ešte, tá prvá tabuľka je trojita, dvojita, nepriama a dátový blok, čiže 4. Čiže rýchlejší prístup je ten, čo menej musíte skákať.
A keď by som chcel skombinovať dvojito nepriame mapovanie a trojito nepriame mapovanie, tak tam nemôže nastať nejaká kolízia s tým, že aj v tom dvojito, aj v tom trojito nepriamom mapovaní mi vyjde číslo nejakého inodu, ktoré sa môže nachádzať v oboch tých poliach? Musí to číslo byť vždy úplne jasné a konkrétne ukazovať do nejakého bloku. Čiže musíte číslovať od nuly a potom postupne v každom tom mapovaní to sledovať. Tam neexistuje taký prípad, nemôže sa stať. Musí byť jasne stanovené, že ktorý blok je ktorý. Nedá sa to prehadzovať. Čiže musíte mať, tak ako máme v tom inode, že prvých 11 je priamých, potom je nepriamy, potom je dvojito nepriamy. A keď máme takto definovanú mapu, tak je už úplne jasné, že ktorý blok je v ktorom. Si to viete vypočítať. Keby sa to prehadzovalo, alebo tak by sme to nevedeli. Ale je to, keď máte stanovený takýto vzor, tak je to jasné, jednoznačné. Dobre, ok, super. Ďakujem pekne za vysvetlenie, nemám viac otázok. Páči sa, ďakujem aj za otázky. No a zostáva nám, aha, ešte tu viacej ľudí. Tetiana Kuchelná je tu? Má nejakú otázku? Neviem, asi nám napíše. Môže sa aj ozvať. No to už je 12.45, ani som si neuvedomil, že koľko času prešlo. Dobré cvičenie celkom. A to je dobre, že je posledné a že je také dobré. No niekto nám napísal, alebo som si nevšimol. Tibor Ládi tu je? Jaj, tu som, Tetiana. Áno. Dobrý deň, nejaké, s niečím sa máte čo pochváliť, čo ste urobili? No, akože pochváliť, neviem, ako popravde. Ťažko to trochu ide. No a nejaké, s čím môžeme pomôcť? Zatiaľ, neviem, ako popravde, rozprávam s kamošmi a oni mi nejak podporujú v tom, aby som to pochopila. Takže teraz nemám otázky na to. Mm-hmm. Dobre, tak to je dobré však. Ďakujem. Páči sa. No, ako som spomínal, tie študijné skupiny treba mať aj vzájomne si pomáhať, vysvetľovať. Dobre, Tomáš Popík sa nás pýtal, Žombor sa nás pýtal. Sme vo finále. Ďakujem teda, no, dúfam, že som na nikoho nezabudol. Ak nie, tak má smolu. Dobre. Posledné cvičenie za nami. Ďakujem za pozornosť ešte raz. Ako som spomínal, potom nám dajte, to asi po zápočtovke a po skúške asi budete mnohí písať tú evaluáciu. To by sme boli radi, že ako ten predmet vylepšiť, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. Už niektorí aj písali priebežne, čo sme radi. A tak ešte potom nám to dáte aj takto do ISU oficiálne vedieť. A budúci týždeň vo štvrtok o v 8 ráno vás čaká zápočtovka, tak nezabudnite si nastaviť budíky a vidíme sa ešte, myslím, že deň vopred v stredu v rámci prednášky je tá konzultácia. Takže tam najbližšie. Dobre teda. Tak, ak nie sú žiadne otázky, lúčim sa s vami. A vidíme sa potom najbližšie asi v stredu na tej konzultácii. Prípadne na Discorde. A test sa bude prebiehať v ISE? Áno, v ISE presne tak, ako bolo to prvé. Čiže rovnaké, teda rovnaký štýl otázok a ISE. Treba sa pripojiť. Byť na Discorde, tam budú informácie, keby boli nejaké problémy a
potom ako vždy písať buď mne alebo pánovi prednášajúcemu, náhodne sa rozhodnete, keby boli nejaké problémy počas toho, mali by ste nejakú otázku, ohľadom nejakej otázky, ale to ešte pripomenieme, myslím, že na tej konzultácii. Dobre, ďakujem. Páči sa. OK, tak odo mňa je to všetko a vidíme sa teda o týždeň v stredu na tej konzultácii. Pekný deň vám prajem ešte a možno aj víkend, ak už začínate s víkendom. Dovidenia. Dovidenia.